Pandémia je viac menej za nami, dá sa povedať, ale ja som si všimol, že na územie Slovenska sa každý rok v marci vracia jedna pandémia. Je to pandémia medvedieho cesnaku. Odbije marec, ja otvorím Facebook, Instagram a tam na mňa grcajú lístky medvedieho cesnaku. Pozri, nazbierali sme 82 tašiek medvedieho cesnaku. Super, si popiči človek, zbieraš burinu, ktorá smrdí ako iná burina. Wow, nice. Mám kamošku, ktorá je fanatička do medvedieho cesnaku. Ona dokáže spracovať medvedí cesnak na toľko spôsobov, že zero wasterky si nechodia písať poznámky. Pesto z medvedieho cesnaku, nátierka z medvedieho cesnaku, strúčik cesnaku zabalený v lístku medvedieho cesnaku, posypaný práškovým cesnakom. A ona je tak trošku ezo, mamička. Ona minule natáčala TikTok, že milé moje hviezdičky, kvetinky, planetky, ak by ste mali náhodou problém s rozkvitnutím záhradky vašej rozkoše, mám tu prírodný lubrikačný gel na báze medvedieho cesnaku. A že koko, tak tebe jebe. Viete si predstaviť, jak to smrdí? Ja som jej vymyslel slogan. Neviete sa vzrušiť? Už ani on. A minulé mi zavolala, mám pre teba niečo. A ja, že čo do piči, teplaky z medvedieho cesnaku? Že nie, čo si šalený. Ale kokos, to je dobrý nápad, čo tebe. Dobre, čo chceš? Robili sme med, chceš med? Jasné, že chcem med. Milujem včielky, milujem med. Čo chceš za to? Mám doma kopec rastliniek avokáda, čo som si vypestoval z kôstky. Ona, že jasné. Mne to nikdy nevie vykličiť z tej kôstky, super. Počuj, a keď už rozprávaš o avokáde, mám popiči recept na guacamole z medvedieho cesnaku. Dobre, ešte chvíľu o tom rozprávaj, hodím sa pod auto teraz. Tak sme sa stretli, dal som jej tú kvetinku avokádo. No ježiš, to je super, ja si to doma presadím do takého kvetináča, ja som si ho pomaľovala a ja, že nechaj ma hádať, sú tam lístky medvedieho cesnaku. No, že skade vieš? Že, vidím ti to v očiach, cítim ti to z úst. Dala mi ten med, kúkam na to, jak dealer na kokain, vieš, poklopem. Dúfam, že to nie je nejaká pičovina z krajnici pri výpadovke. Ona, že nie, to je od nás z lesa z Karpát. Že super, čo to je, lipa alebo baza? A ona, že... Z medvedieho cesnaku. A že, tak tebe jebe, ty si mi dala cesnakový med. Ľudia, ja som to otvoril, to smrdelo, aké by si v jednej fritéze robil naraz šišky a langoše. A že tebe jebe, to jak smrdí. Ona, že to si zvykneš. A že vieš, kto si nezvykne? Moja 11-ročná sesternica, ktorej som chcel na národky upiesť jej obľúbený medový koláč. Teraz ju do konca 9. ročníka budú volať cesnačka do piči. Vieš, pri akej jedinej príležitosti si dám tento tvoj cesnakový med, keď sa s Lužinom sfajčíme jak prasatá a nebudeme si vedieť vybrať, či si dáme hrianku s cesnakom alebo chlebík s medíkom. Koko, jak ma dokáže nasrať jedna rastlina? Potom si dám rastlinu upokojenie. No. To bol taký dobrý? Ja, vy ste mladí.